Milí kolegovia, v tomto videu si ukážeme prácu v aplikácii TestMaker, ktorá vám pomôže pri výrobe testov. Vytvoríte si jeden test napríklad s 10 otázkami a každá bude mať na výber 4 odpovede A, B, C, D. TestMaker vám vyrobí ďalšie verzie testov, ktoré sa budú líšiť poradím otázok, prípadne aj poradím možností odpovedí. Tak poďme sa naň pozrieť. Aplikácia TestMaker je zošit programu Excel s makrami. Treba mať nainštalovaný Excel z balíka Microsoft 365. Na starších verziách Excelu som funkčnosť aplikácie neskúšal. Po otvorení zošita TestMaker povolíme používanie makier. Zobrazí sa klasický excelovský zošit, ako vidíte tu na videu. Všimnite si, že tu hore pribudla záložka TestMaker, ktorá obsahuje tlačidlá na prácu s testami. Začneme vytvorením nového testu. Klikneme na tlačítko Nový test. Zobrazí sa nový hárok. Názov hárku bude názov napríklad nášho testu. Pokusný test. Napíšeme otázku. Možnosť A bude zlá, správna, zlá. Poradové číslo je dobré uviesť kvôli tomu, že keď zamiešate poradie otázok, tak Excel vám vie ich potom usporiadať podľa tohto poradového čísla. Do posledného stĺpca správna napíšeme písmenko správnej odpovede, napríklad C, podfarbí sa na zeleno. Ja sa späť prepnem do testu akustika, kde už mám pripravených 20 otázok. Tu si môžete všimnúť, že prvá otázka má správnu odpoveď C. Ak tu dáte D, podfarbí sa D ako správna. Ak chcete vytvoriť viacej verzií testov, na to slúži tlačítko Generuj viac verzií testov. Vytvorí sa aj wordovský dokument, ktorý bude mať v hlavičke tento text. Ďalej si môžete nastaviť, či sa bude zobrazovať slovíčko verzia, alebo bežnejšie sme zvyknutí na skupina. A číslovanie testov buď písmenami A, B, C, D, alebo číslami 1, 2, 3, 4 nechám takto. Vrátim sa na test akustika. Generuj viac verzií testov. Chcem generovať 10 testov. Tu si môžem zvoliť, či Excel zamieša otázky, či zamieša odpovede a či chceme vytvoriť na samostatnom liste aj kľúč k týmto testom. Dáme OK. Tu dole vidíte, ktorý test sa generuje. Po skončení napísal Excel hotovo. Takže klikneme si na ikonku Wordu a tu vidíme naše testy. Takže máme skupina A, skupina B, takto máme urobených 10 testov. Každá má iné poradie otázok aj odpovedí. Na poslednej strane je kľúč ku každej verzii testu. Testy môžeme klasickým spôsobom vytlačiť alebo si ich upraviť už podľa vlastnej potreby.